Kamerujem. Už kamerujem, dobre. Ideme na to. Toto je video... Cvičme, minútová rozcvička. Je 2 hodín po obede, ale pre nás je ráno. Ideme rozhýbať svoje telo. Poďme. Poďme, Žilina. Hancu. A poriadne, vyčokni. To je video z osobitnej výberovej školy. Máš 30 sekúnd, aby si niečo ukázal. Čo sa smeješ? 20 sekúnd. Tak toto bude koniec teraz. Kde? Koniec.